sa vám to určite stalo. Dostali ste šmík a strašne ste sa zlákli. Dopadlo to dobre, no chvála Bohu, ale aby ste sa nezlákli a akýkoľvek šmík zvládli, práve preto sme teraz s Rasťom v centre bezpečnej jazdy na Slovakia Ringu. No počkaj, ale ja som sa už šmíkal veľakrát a bolo to zábavné. To hovorí rally jazdec, ale toto nie je rally, toto je skutočnosť, toto je život, kde na vás číhajú rôzne nebezpečenstvá. Ale to je na nich dobré, že sú nereálne. Sú iba simulované profesionálne na tej najmodernejšej technike. Povedzme si, že takéto niečo na Slovensku okrem Slovakia Ringu nie je. Jediné, naozaj skutočné miesto, kde si môžete v rôznych situáciách vyskúšať svoje zručnosti a nielen vyskúšať, ale ich aj zdokonaliť vďaka týmto 4 modulom. Poďte sa pozrieť. A toto je pýcha Centra bezpečnej jazdy na Slovakia Ringu. Prvá na Slovensku, jediná svojho druhu, dynamická odtrhová platňa, taký shaker. No, už vidím, jak sa nevieš dočkať, jak ti to trhne zadnou časťou a to budeš machrovať, jak vyrovnávaš šmyk. Ja sa teším na tamto stanovište riadiace, pretože ja ti to tam idem pekne nastaviť. A počkaj, ty míš ešte robiť zle do toho? Ale nie, ja ťa potrebujem niečo naučiť a na to potrebuješ ty zase takúto vysielačku. Tu dostáva každý v Centre bezpečnej jazdy na Slovakia Ringu a budeme si telefonovať. Do počutia. Čau, ja sa mám učiť. Haló? No, takže už som na mojom milovanom, obľúbenom mieste v riadiacom centre. Teraz, Rasťo, pripravím ti niečo. Začneme na jednotke. Pozor, môžeš ísť na to, ale budeš tam mať aj vodnú prekážku, ktorú vytvoríme z vodnej steny. Takže ideš. To sa ukáže. Ale tak tu nemám čo strátiť, čiže toto by mohlo byť, no to je trošku viac ako 40. Tak trafí sa do tej, áno. Výborná práca na volante, pochvala, skúsime si to na 4. Tak poď ešte jednu, prosím ťa pekne, teraz to už máš na maxime, 4, to je najviac, toto už len málo kto zvládne, len profíci. A prosím ťa, dodržuj 40 km rýchlosť, radar ťa sleduje, radar ťa vidí. No dobre, tak pusti tú Niagaru, nech si to vyskúšam. Tiež. Kde je? Aha, tu je tá vodná stena. Výborne, chválim ťa, ďalší kurz opäť o mesiac. No, nenadarmo, majster Slovenska v rally. Samozrejme, že on sa tu môže zabaviť, ale na tomto zariadení sa dá nakonfigurovať tréning aj pre začiatočníkov, ktorí ešte v živote bokom nešli, aj pre takéhoto profíka, pre ktorého je to normálna jazda. I built this place with broken parts, just like they said. A ty si sa aj vybláznil normálne. Počúvaj ma, na tej otrhovke, jak ti hádzalo ten zadok relista jeden. No tak to bolo zábavné a dokonca, musím uznať, že som sa aj niečo naučil. A sedím v školskej lavici, teraz skončili sme tam, kde budete vy začínať. Určite, ak prídete do Centra bezpečnej jazdy na Slovakia Ring, nejaká tá troška teórie je nevyhnutná, aby ste si to všetko užili. Veľmi správne. A na to, aby ste si tento deň užili, aby ste sa niečo dozvedeli a naučili, potrebujete profesionálnych inštruktorov. My sme tu a nezabudnite, stretneme sa v Centre bezpečnej jazdy na Slovakia Ringu.